Odávna platí staré známe pes priateľ človeka. Pre telesne postihnutých ľudí je však niekedy zviera oveľa lepším priateľom ako samotný človek. Mnohí by o tom vedeli rozprávať svoje. Občianske združenie Pes človeku odovzdalo telesne postihnutému Banskobystričanovi asistenčného psa. Freddy bude novému majiteľovi robiť nielen spoločnosť, ale najmä pomocníka. No tak som nadšený, ja som už čakal skoro rok a pol na tohto psíka a teraz už závisíme na mňa, no ako sa zblížime vlastne, no a ako budeme pokračovať, takže také prvé dojmy sú tie, že je veľmi učenlivý tento psík a som rád, že už niektoré príkazy zvláda so mňou, no musí si zvyknúť samozrejme na môj hlas, na mňa ako takého a dúfam, že to pôjde aj ďalej a že čoraz lepší budeme spolu. Ako sa volá a koľko má rokov? No je to Freddy a má 1,5 roka. Na čo všetko budete tohto psíka využívať? No tak samozrejme, že budem ho využívať teda, aby schodil so mňou stále buď na prechádzky, po prípade doma, aby keď mi niečo upadne na zem, že z vozíka to mám ťažšie, tak mi podá. Keď mi zazvoní mobil a je ďaleko odo mňa, tak samozrejme ho požiadam, aby mi ho podal. Bude so mňou chodiť do práce, bude mi pomáhať nakladať a skladať vozík z auta. No a samozrejme taký môj spoločník nielen mi pomáhať, ale aj trošku tam mňa tak psychicky pôsobiť, lebo žijem sám a keď som dlhšie doma sám, tak samozrejme tá samota na mňa vplýva, no a teraz sa budem aj s kým porozprávať, pohrať a tak ďalej. Predpokladám, že doteraz ste žiadneho psíka nemali. Ako ste v podstate zvládali tieto veci sám? No práve, že nemal som psíka, ale práve tie víkendy a som chodil ešte na Hore Hronie, kde som mal rodičov, lenže tí mi zomreli, tak teraz ako ostávam sám cez víkendy doma, tak som pocítil vlastne, že by som potreboval nejakú spoločnosť. No a toto je práve to vhodné pre mňa, čo mi bude ako slúžiť. Zdá sa teda, že budete mať asi veľmi dobrého spoločníka. No ja si tiež myslím, takže som nadšený. Ako dlho ste cvičili tohto psíka? No Freddy sa cvičil 5 mesiacov s tým, že do tých 10 mesiacov bol vo výchove a tam bola veľmi dobre spravená výchova. A tým pádom ten pes, on spraví všetko, čo od neho človek chce, len mu to musí názorne nejako ukázať, alebo mu to proste predviesť, čo chceme a ten pes proste je báječný, no. Tá výchova tam moc pomohla, to môžem zdôrazniť a to budem vždy duplovať, lebo to je vlastne základ všetkého. Čím sa líši vodiaci pes v tom výcviku od toho asistenčného? No, sú to veľké špecifika, lebo ten vozičkár, ten si ho nemôže dotiahnuť, ten nemôže ísť za ním hoci kde na trávnik, že keď pes sa rozbehne za psami a musí mať to privolanie. Tým pádom sa musí na to dbať, aby ten pes neodbiehal, okolo toho vozička sa musí pohybovať, musí dojsť na zavolanie, musí pomôcť potiahnuť, keď treba, že nejaký sťažený terén alebo čo, lebo ten vozičkár sa nevie ináč poradiť. Takže tam sa muselo na to prihľadať a pomáha to. Dá sa vycvičiť za takéhoto asistenčného psa hociaké plemeno, alebo to musí byť nejaký špeciálny druh? No, toto je špeciálny druh, to v Prahe kríže ako Labrador a Golden Retriever. Je to také mohutnejšie plemeno, je to pes. Proste on musí aj dvere otvárať, bráno, keď je čo sa zatvára samé, áno. Všetko musí potlačiť, musí byť trošku masívnejšie, lebo keď to bude nejaká fenka, ktorá je utlejšia, tak má problémy aj s ťahaním toho vozíka v čas núdze a je lepší pes proste, no. Stane sa niekedy, že tento pes nepočúvne na nejaký povel? No stane sa, ako každý pes, ale to ešte je mladý pes, takže to všetko sa oni už musia doľadiť, aby on počúval na slovo jeho povely a proste. On zistí ľahko, lebo my, keď sme po Bratislave, aj som z Bratislavy, keď sme behali, my sme aj 2 hodiny chodili na vozičku po meste a proste ten pes riešil všetky prekažky a všetko ľudí obchádzal. Proste my, keď ideme okolo stĺpa, on nemôže ten stĺp obiť z druhej strany, on musí za mnou počkať a tak pokračovať zase, aby keby bol uviazaný na vodítku, aby sa nezamotával a toto musí automaticky všetko robiť. No. Ako dlho sa venujete výcviku týchto asistenčných psov? No toto je náš prvý asistenčný pes tohoto združenia. Ja som sa doteraz aj sa venujem výcviku vodiacich psov pre nevidiacich, no a tam už mám 11 psov odovzdaných, takže no a toto bol prvý asistenčný, tak
sme sa na to dali a vidím, že to je tiež pekná práca. No. Ja by som chcela poprosiť verejnosť, keďže tento pes je vlastne prvý a asi veľa ľudí sa s ním nestretlo, aby považovali tohto psa za rovnocenného s vodiacim psom, čo podľa nášho zákonodárstva aj je. A takisto by som chcela poprosiť, ak stretnú človeka s takýmto psom, aby toho psa nevyrušovali, neodlákavali preč, nehladkali, ale najprv oslovili majiteľa psa. A takisto chcem poprosiť majiteľov rôznych reštaurácií, či už pošty, úradov, aby takisto umožnili tomuto človeku vstup s týmto psom, pretože oni sú jedna nerozlučná dvojica a patria k sebe. A bola by aj veľká škoda nechať toho psa niekde sedieť vonku a aby bol ukradnutý, lebo to by bola nevyčísliteľná škoda pre toho jeho majiteľa. Skúsenosti s vodiacím psom má práve pán Belík. Aké máte doteraz vlastne tie skúsenosti s ľuďmi, ako sa správajú? Je to všetko vlastne na tej informovanosti. Z začiatku, keď som dostal môjho prvého vodiaceho psa, tak bolo dosť problémov, či v obchodoch, v autobusoch alebo na úradoch, ale časom sa to už polepšilo, tak preto by sme chceli poprosiť verejnosť, aby bola tolerantná aj k tomuto prvému asistenčnému psovi, aby ho neodlakávali a aby ho proste nehali pracovať. Nemali ste nejaké problémy napríklad, keď ste išli do autobusu so psom? Tak určite veľa ľudí to bralo tak, že ten pes nemá náhubok, tak hneď sa voči tomu ohradzovali a prečo ten pes má mať vlastné miesto, ale trpezlivým vysvetľovaním sa to pomaly odbúralo. Nehrozí teda, že by napríklad váš pes niekoho pohrízol v autobuse? To určite nie. To je dobrák, ten by neublížil, ani keby jemu niekto ublížil. Čo je ľahšie, vycvičiť asistenčného psa alebo vodiaceho? No, to je ťažko povedať, každý má svoje špecifika, lebo ten vodiaci, ten sa cvičí iba po vonku viac menej a tento asistenčný zase vnútri. Musí sa naučiť všetko vnútri. A už vonku to chodenie pri tom vozíku, no to u tohoto psa zrovna bolo najhoršie chodenie po vonku, aby on zostal pri tom vozíku, lebo on je dosť aktívny a to bol problém. No. Ale už sa to naučil, tak už to je v poriadku. No. Ide vedľa toho vozíka, neodbieha za druhými psami, aj keď je na voľno, proste vie, že musí. Hotovo. Koľko stojí takýto vycvičený psík? No, ako ktorý? No, tento zrovna, čo sa náklady na ňo vypočítavali, okolo 130 000. Chceli by sme, aby sa to nejak verejnosť dozvedela, že je možné takýchto psov pre vozíčkárov a nielen pre vozíčkárov vycvičiť, ale títo psi sa dajú cvičiť pre ľudí s rôznym postihnutím a cvičí sa takýto pes podľa potrieb klienta. Nie je na to žiaden univerzálny nejaký poriadok skúšobný. Kde sa môže prípadný záujemca obrátiť? Môže sa obrátiť na nás, na našu web stránku www.pescloveku.com alebo potom telefonicky na mňa, Kútiková alebo pán Belík, alebo ak stretnú už pána s týmto našim prvým psíkom, môžu sa na ňo obrátiť, on im povie kontakt na nás. Zvykne sa hovoriť, že život je pes. Ibaže pes niekedy znamená život. Vodiaceho psa pre nevidomých, to sme si zvykli, to už poznáme bežne z ulic. Ibaže vidieť asistenčného psa, to sa na Slovensku dosiaľ nikomu nepodarilo, pretože ten prvý bol odovzdaný práve tu v Banskej Bystrici. Členovia občianskeho združenia Pes človeku sa rozhodli pomáhať vozičkárom. V Čechách kúpili špeciálne krížené štenia, dali ho vycvičiť a odovzdali užívateľovi. Ak sa nám teda prihlásia nejakí ľudia, ktorí majú nejaký handicap a potrebujú, myslia si, že by zvládli takýto život so psíkom, majú radi psíka, tak takýto psík sa dá vycvičiť či už pre nepočujúcich alebo pre ľudí s rôznym postihnutím. Schopnosti takéhoto psa sú naozaj neuveriteľné. Čo všetko dokáže asistenčný pes? No, veškeré veci, ktoré tomu vozičkárovi padnú, podáva všetko, a čo sa týka aj mincí. Vyzúva boty, ponožky vyzúva, rukavice sťahuje z ruky, pračku vyberá, nohy vyloží na posteľ,
v izbe. Podrží dvere, áno, aj brano, otvorí dvere s kľúčkou. Nerobíme to problém ani smerom k sebe. Pes prináša postihnutému novú kvalitu života. Freddie Mercury a Elton John, známe osobnosti showbiznisu. Krstné mená od týchto slávnych osobností si požičali tieto dva labradory. Toto je Elton, vodiaci pes pre nevidiacich, a toto je Freddie, prvý asistenčný pes vôbec na Slovensku. No a tu je jeho majiteľ, pán Kán. Vítajte u nás v štúdiu. Nech sa páči. Ďakujem. A po mojej ľavici sedí pán Štefan Belík, prezident združenia Pes človeku. Dobrý deň. Vám patrí Elton, pánu Kánovi patrí Freddy. Pán Kán, my sme s našimi kamerami boli pri tom, keď ste dostali Freddyho. Myslím, že to bolo pred nejakými 2 týždňami. Čo sa stalo za tie 2 týždne? No tak zvykáme si na seba. Mám ho zhruba 7 dní. No a každý deň cítim, že sa čoraz viacej zbližujeme spolu. Proste stávajú sa s nás veľkí kamaráti. Pán Belík, vy ako prezident združenia Pes človeku ste iniciovali práve odovzdanie tohto asistenčného psa. Čo predchádza tomu, kým človek vycvičí asistenčného psa? V začiatku musí sa nakúpiť šteniatko. Bere sa zhruba, keď má 10 týždňov. Potom ide do ročnej výchovy, kde sa ten pes naučí základným hygienám, aby počúval toho svojho pána. A potom ide na polročný výcvik, kde sa už vlastne vycvičí ten pes na tie konkrétne cviky, ktoré ten postihnutý potrebuje. Vy sám ste cvičiteľom psov? Ja nie, ja som držiteľom vodiaceho psa. Vy ste iba držiteľom. Ale viete, ako taký výcvik prebieha? No, je to dosť ťažké a hlavne tí cvičitelia musia sa tomu dosť dlho venovať. Aké sú náklady na výcvik takéhoto psa? Je tam vlastne spojené s tým všetko ohľadne platu toho cvičiteľa, krmiva, veterinárneho ošetrenia. Prečo práve labrador? Je to taká nejaká rasa, ktorá je vhodná ako vodiaci pes? Toto sú krížence Golden Retrievera a Labradorského Retrievera. Toto skríženie týchto dvoch plemien dosiahlo sa to tým vlastne, že tie psíky sú oddané tomu svojmu pánovi a majú chuť po Labradorovi tvrdo pracovať. Oni za kúsok roboty by dali čokoľvek. Za kúsok roboty by dali čokoľvek? Vidíte, u nás ľudí je to presne naopak. Ako sa vyhľadáva takýto druh psa? Môže to robiť iba takéto krížence labradorov, alebo sú aj iné druhy psov? Sú aj iné druhy psov, cvičia sa aj čisto labradory, alebo čisto golden retrievery, nemecký ovčiak, cvičia sa aj belgické ovčiaky a vo svete aj berú rôznych krížencov. Pán Kán, čo zatiaľ ste dokázali spolu s Freddym? Alebo čo dokážete už spolu s Freddym? Áno. Tak Freddy, pretože pracujem, chodí so mnou aj do práce. Keď prídem k autu, tak mi pomáha, pokiaľ sa mi vozík nepodarí priblížiť blízko, tak on mi ho dokáže priblížiť. Keď nastúpime do auta, no tak cestou sa samozrejme rád pozerá z okna a keď prídeme do zamestnania, tak ako prvé samozrejme mi otvára vchodové dvere. Tým nielen mi ich otvára, ale mi aj podrží, kým prejdem. No a potom spolu sme v práci, kde pokiaľ chodím po pracovisku, tak všade tam, kde sú dvere, mi otvára tieto dvere. Keď mi spadne niečo na zem, kľúče alebo nejaký iný predmet, tak samozrejme mi podá. Takisto mi podáva akýkoľvek predmet, na ktorý ukážem. Doma okrem toho, že sa zabávame spolu a že pôsobí na mňa aj tak ako psychicky, že sa sem tam aj porozprávame, lebo to vypadá tak, ako keby mi všetko rozumel. Je veľmi učenlivý,
veľmi chápavý. Hovoríte, že vám donesie čokoľvek. Neviem, čo by sme tu v štúdiu. Máte rád pivo? Môžete si pozvať Freddyho po pivo? Pivo nemám rád a neviem ako, či by doniesol celé to pivo. Ale takéto bežné predmety. Skúste ukázať nejaké základné pokyny. Napríklad, čo ja viem, túto tušku položím na zem, Freddy, prines. Podaj, Freddy, podaj mi pekne. Podaj. Ďakujem. No, ďakujeme pekne, Freddy, poď ku mne. Poď, sadni. Takže vidíte, že tušku mi podal bez toho, že by ju poškodil. No a od nejakého 50 halerníka dokáže zobrať všetko. Ako vám pomáha v bežnom živote? Hovorili sme o práci. Mimochodom, kde pracujete? No, pracujem na jednom učilišti, môžem povedať na akom? Samozrejme. Elektrotechnické učilište, to dakedy pri ZVT, áno. Je tam, najväčšie obavy som mal z toho, že zhruba je nás tam okolo 600, spolu so žiakmi, že ako sa bude chovať k tým ľuďom, ale prebehlo to veľmi dobre. Stal sa miláčkom už aj tam. No pochopiteľne, môjim už teraz. Takže tam je to v poriadku. Ako to vyzerá s hygienou takého psa, keď sa na pracovisku? Práve, že s hygienou je to tak, že raz cez obedňajšiu prestávku idem s ním vonku a tam urobíme tie veci, ktoré psík potrebuje, čiže vyvenčíme ho a trošku sa s ním pohrám vonku, no a to je tak všetko, čo v práci on potrebuje. Máme tu mailovú otázku, Lucia, nech sa páči. Otázka znie, ako dlho trvá výcvik takéhoto vodiaceho psa? Tak to by mohol pán Velík. Pán Velík, nech sa páči. Výcvik vodiaceho psa trvá tiež rok a pol, je tam ročná výchova a polročný výcvik. Rok a pol sa cvičí jeden pes. Ako vám zmenil život, pán Velík, vodiaci pes? Jasne sa zmenil život úplne. Bez vodiaceho psa som vlastne nechodil nikde. Pokiaľ som nepožiadal niekoho, aby so mnou šiel, tak nemohol som ísť. Ako mám vodiaceho psa, tak chodím nielen po Slovensku, ale aj do sveta sa vyberiem sám, nepotrebujem nikoho. Áno, ako dlho máte Eltona? Tonyho mám 2 roky a ešte pred ním som mal čiernu labradorku. Takže nebola to pre vás novinka. Ste aktívny psíčkar? Chovali ste niekedy psy, keď ste boli mladí? Áno, mal som ratlíkov. Čo ovláda Elton, alebo ako vy hovoríte, Tony? No, základné vodenie, to je vlastne, že držím sa ho za vodič a on obchádza rôzne prekážky pohyblivé, alebo mi označuje prekážky, ktoré sú na zemi, zastane a ja si vlastne palicou nájdem, aká je tá prekážka, vysoká, hlboká. Potom nájde mi dvere, schody, čo potrebujem. No a sám som si vlastne teraz začal s ním robiť od minulého roku takú špeciálnu disciplínu, je to tanec so psom. Tanec so psom? Áno. Dá sa to predviesť? No, dalo by sa, len asi by som sa musel... Takže skúste aj vy vydať Eltonovi nejaký pokyn. Lebo on si to urobil krásne pohodlie. Tony, sadni. Sadni. Nádherné. Lahni. Tony, vstáň. Sadni. Dobrý. Milí priatelia, pozor, tie zvuky, ktoré sa tu ozývali počas môjho rozhovoru s pánom Velíkom, to som nevydával ja, to vydávalo všetko Freddy. Vyzeralo to prapodivne. Máme tu mailovú otázku. Našu diváčku zaujíma, kto má nárok na asistenčného psa a kde sa dá o takéhoto pomocníka uchádzať. Tak nárok na asistenčného psa majú ťažko zdravotne postihnutí ľudia, ktorí majú preukaz ZTPS a môžu sa prihlásiť u nás na našom občianskom združení Pes človeku. Koľko členov má vaše združenie, pán Velík? Sme tak vlastne len v začiatkoch, takže sú to len ľudia, ktorí sa starajú o organizáciu a vlastne pán Kán je prvý, ktorý dostal toho psíka, takže sa ešte len rozrastáme. Je tu aj telefonická otázka od našich divákov. Nech sa páči, pekný večer. Haló, počujeme sa? Dobrý večer. Ja by som sa chcela spýtať, prosím vás pekne, máme tohto psíka labradora, polročného. A chceli by sme ho dať niekomu, že by si ho vycvičil, akože podarovať. Na koho by sme sa mali obrátiť? Môžete sa obrátiť prípadne aj na nás. Na naše telefónne číslo myslím, že bolo na obrazovke.
Áno. A potom by sme sa dohodli. Záleží tiež, akú má ten psík povahu a hlavne aj zdravotná stránka. Tieto naše psy musia mať dobré rentgenové snímky alebo dyspláziu, lebo oni sú dosť náročná tá práca aj na nich, na tie nohy. Takže. Ja to číslo nadiktujem, je to 0907 962 883. Opakujem, 0907 962 883. Ja sám som majiteľom psa, ktorého som získal z útulku. A preto moja ďalšia otázka na vás, pán Belik, by bola, čo so psami, ktoré sa voľne túlajú po uliciach, a či sa vaše združenie aktivizuje aj v tomto smere, či neplánujete zriadiť v Banskej Bystrici útulok psí, ktorý tu evidentne chýba, pretože najbližší, pokiaľ ja viem, je v Martine a potom ešte nejaký v Pezinku. No, zatiaľ sme sa touto otázkou nejak nezaoberali, pretože začali sme sa venovať výcvikom týchto dvoch psov, týchto asistenčných a vodiacich psov, a je to dosť náročné. Vlastne sme takí priebojníci toho, tých tých asistenčných psov, čiže vlastne aj výcvik týchto asistenčných psov sme získavali len z kníh a z toho, čo kde tí naši cvičitelia videli, takže zatiaľ na to nerozmýšľate na takúto aktivitu. Máme tu telefonickú otázku. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Ja by som sa chcela spýtať týchto pánov, ako je to vlastne s tým, ako sa správajú okolo idúci ľudia k týmto psíkom. Ma tak zaujímalo, aké majú vzťahy, či proste im neubližujú nejakým spôsobom, alebo proste sa... Do akej miery ich tolerujú? Áno, ďakujem. Zo začiatku, keď som mal svojho prvého vodiaceho psa, tak tých problémov bolo dosť. Hlavne v autobusoch ľudia nechceli tolerovať to, že vodiaci pes má vyhradené miesto za vodičom a nechceli sa mi odstupovať. Ale časom sa to už zmenilo a na tých uliciach sa tí ľudia snažia si nás ako nevšímať. A najlepšie bolo aj pre tohto nášho nového asistenčného psa, aby sa ľudia neprihovárali ani asistenčnému, ani vodiacemu psovi, pokiaľ pracuje, lebo vlastne tým pádom oni toho psa vyrušujú a nesústredí sa na tú robotu. Máme tu ďalšiu telefonickú otázku, nech sa páči, pekný podvečer prajeme. Dobrý večer, tu je Licha pri telefóne Banská Bystrica. Chcela by som sa vás opýtať, ja mám labradorku Fenku, ktorá mala v lani šteniatka a chcela som ich ponúknuť horskej službe ako proste zadarmo úplne stráve šteniatko a odmietli to, mali nejaké vysoké požiadavky, že papiere a tieto problémy. Chcem sa spýtať, keby som na rok mala teda ďalšie šteniatka, dalo by sa vám venovať bez nejakých tých papierov, ktoré by boli potrebné? Preukaz pôvodu nie je potrebný pri týchto psoch. Hlavný dôraz treba brať na ten zdravotný stav tých psíkov. Takže tam treba ten rentgen, aby sa zistila tá stava. Ten rentgen sa vlastne až trošku neskôr zistuje v tých 8 mesiacoch, ale aby ten psík mal, aspoň tí jeho rodičia mali dobré tie dysplatické rentgeny. Ďalšia otázka je mailová. Lucia, nech sa ti páči. Bojníc, veľmi sa mi páčia psíky u vás v štúdiu. Chcem sa opýtať, či je na asistenčný výcvik vhodnejší pes alebo radšej Fenka. Praktická otázka. Je to v podstate jedno, záleží aj od toho majiteľa, čo si vybere a aký má vzťah k tým psíkom, pretože tie Fenky sú skôr také zvládnutelné, prítulnejšie. No a hlavne neutekajú za Fenkami ako psíci, to je dosť dôležité. To sme ešte vlastne nepovedali, že na prácu sú tieto, kvôli tej práci, čo robia, sú tieto psy kastrované, takže tam tieto sexuálne aktivity odpadajú. Viac menej. Dobre, aké sú vaše perspektívy, myslím, v rámci združenia? A hlavne by ma zaujímalo, ako ste na tom s finančným zázemím. Pán inžinier Medveď spomínal, že sa s vami u nás v zákulisí rozprával. Vraj ste prišli tým, že sa odsúhlasila 2% daň, ale zároveň sa zrušila možnosť darovania, že ste prišli v podstate o prostriedky. V podstate áno, pretože o 2% si môže žiadať organizácia, ktorá je evidovaná, ktorá pracuje celý rok a my sme začali pracovať minulý rok v marci, čiže nemáme ešte celý rok odpracovaný a
tým pádom, že sú zamedzené sponzorské príspevky, tým spôsobom tak nemáme možnosť získať nejaké prostriedky. Máme tu ďalšiu divácku otázku, teraz na telefóne. Áno, Čechovičová Senec. Pekný deň prajeme. Dobrý deň. Aká je vaša otázka? Ja by som vás chcela položiť takúto otázku. Mám dcerku postihnutú zrakovo na 70%. Či má nárok na tohoto psíka? Pokiaľ má preukaz ETPS, má nárok, pretože to neznamená, že keď je to vodiaci pes, že to musí byť človek úplne nevidiaci. Ja som svojho vodiaceho psa dostal, keď som ešte trošku videl, že predtým som chodil len s dlhou bielou palicou a máme aj dosť ľudí u nás na Slovensku takých, ktorí majú svoj zrakový handicap a neznamená to, že musí byť človek úplne nevidiaci. Môže to byť človek, ktorý vidí len na niekoľko metrov, alebo treba, že má šerosleposť. Máme jednu klientku, ktorá je aj sluchovo, aj zrakovo postihnutá a vlastne zrakovo má len šerosleposť. Takže je to možné? Je to možné. Prepláca poisťovňa náklady na výcvik tohto psa? Platí to vlastne okresný úrad sociálnych vecí, alebo teraz vlastne asi už okresný úrad sociálnych vecí, práce a rodiny. Práce a rodiny, áno, je to podľa zákonu o sociálnej pomoci. Páni, ja vám obom veľmi pekne ďakujem za návštevu v štúdiu. Ďakujem aj Fredimu a Eltonovi. S vami sa rozlúčim. Dovidenia. A s vami, mladí muži, Haf. Fredy môže pozdraviť. Dovidenia. Pozdrav, Fredy. Pozdrav. Pozdrav. Dobre. Je to už starý známy fakt, my zdraví sa pomerne často nevieme vžiť do osudov postihnutých ľudí. Dokonca ich občas odsúvame na druhú koľaj. Postihnutí nie zriedka hovoria o svojej diskriminácii. Možno ani nedoceňujeme vždy ich snahu byť sebestační. Len keď stretneme nevidiacich na ulici v sprievode vodiaceho psa, si uvedomíme, že je to viac ako správne, ak sa o to usilujú. Aj napríklad za pomoci svojho štvornohého priateľa, ktorý supluje ich zrak. Ozaj vieme vlastne, ako sa podobné psi cvičia? Vieme, že na Slovensku už vychovali 2 asistenčných psov, ktorí pomáhajú imobilným. Reportáž Ľuby Lesnej. Medzi nevidiacim a vodiacim psom je iný vzťah, ako býva medzi zdravým človekom a jeho psom. Vodiaci pes totiž musí častokrát prevziať úlohu šéfa. Tí, čo absolútne nemajú zrak, tí sa musia absolútne spoľahnúť na toho psa. Vodiaci pes musí správne pochopiť príkaz aj vtedy, ak sa jeho pán pomýli a v rámci povelu mu udá nesprávny smer. Príklad poviem, ideme po chodníku, on povie, že doľava kraj a pritom ten kraj je vpravo. Tak pes nepôjde doľava kraj, ale počuje kraj, tak už sa dá doprava. Rozumieme, že on už to rieši sám. Takže ten vodiaci pes je najväčšia drina je na ňom, že musí sa vychodiť po vonku. Po chodníkoch, po meste, medzi ľuďmi, aby obchádzal ľudí, deti s kočikmi, proste, aby nevrážal do ľudí. A toto všetko on musí sám riešiť. Aj manželka pána Čermáka sa zaoberá výcvikom psov. Podľa jej slov dostávajú krásne listy od svojich klientov. V jednom z nich sa napríklad istý nevidiaci priznáva, že s labradorkou Alinkou zažil veľa krásnych dní. Konečne som sa stal samostatným človekom, píše sa doslova v liste. Ja a Alinka sme spolu výborný tím. Keď ste sa divili, že čo tí psi dokážu už keď sú zohratí, to je paráda potom už. Vycvičený pes stojí asi 120 000 korún. Túto sumu postihnutým ľuďom prepláca poisťovňa. Na výcvik sa najlepšie hodí retriever, pretože miluje ľudí a je veľmi inteligentný a pracovitý. Akorát to, že niekedy sú takí pažraví, jak sa hovorí, že zbierajú odpadky, ale sa naučí sa s košom chodiť a keď je na voľnom, to problém, že môže chodiť s košom a hotovo. Jaroslav Čermák si štenia, ktoré bude cvičiť, vyberá sám. V prvom rade zisťuje, či rodičia šteniatka, respektíve ono samo, netrpí na chorobu kĺbov, ktorá je u väčších psov pomerne rozšírená. Chorý pes by výcvik, ale ani svoju úlohu postihnutého človeka jednoducho nezvládol. Dôležitou vlastnosťou je aj nebojácnosť šteniatka. No niektorým chovateľom sa to nelúbi, že ja chytím štenia, prevrátim ho, podržím ho, áno, že či sa moc spiera, alebo sa vôbec nespiera, že či je schopné ako komunikovať s človekom, alebo brániť sa. V
V týchto dňoch sa u nás začína rozmáhať výcvik nielen vodiacich psov, ale aj psov asistentov. S výcvikom takýchto psov sa začalo v 70. rokoch v Spojených štátoch amerických. U nás sme zaznamenali zatiaľ 2 psov vycvičených pre pomoc vozičkárom v Martine a Banskej Bystrici. Ten z Bystrice sa volá Freddy a má niečo vyše roka. Svojmu pánovi pomáha aj v tom, aby sa necítil osamelý. Keď boli víkendy alebo prázdniny a teraz nepriaznivé počasie, tak vtedy tá samota samozrejme na človeka vplýva ďaleko viacej. No a tie myšlienky, ktoré sa vtedy práve tvoria, tak už práve ten psík vám nedovolí takéto myšlienky, pretože stále on cítiť, aký máte problém a on sa vám snaží spestriť ten život jednoducho. Jozef Kahn pracuje na elektrotechnickom učilišti ako počítačový technik. Spočiatku, keď dostal Freddyho, sa obával, ako psík zareaguje na tých 500-600 ľudí, ktorí sa denne vyskytujú v škole, ale aj ako oni zareagujú na Freddyho. No dneska je miláčkom celého učilišťa. Freddyho pomoc pánovi Kahnovi je pravda, že v prvom rade celkom praktická. Môj pes vie otvoriť akékoľvek dvere, teda nielen otvoriť, ale hlavne podržať dvere. Aj tie, ktoré majú zariadenie, povedzme, bránou, čo sú veľmi ťažko otvárateľné. On ich dokáže otlačiť a podržať, kým ja s vozičkom prejdem. A celkovo zvýšil jeho mobilitu. Dnes sa s Freddym odváži ísť sám aj tam, kde sa doteraz neodvážil. On mi pomôže ma vytiahnuť miernym stúpaním, pomôže mi prekonať obrubníky, ktoré sú vyššie, ktoré nezvládam sám, len za pomoci iného človeka by som ich zvládol. Freddy zodvihne prakticky akýkoľvek predmet, ktorý Jozefovi Kahnovi vypadne z rúk a ktorý by sa mu z vozíka ťažko zdvíhal. A nie len to. Keď mám bezhľadné nohy, nevládzem si ich zodvihnúť, povedzme, keď idem spať a sedím na posteli, tak dokáže mi tie nohy zdvihnúť a položiť na posteľ. Freddy, vyzuj. Vyzuj. Tak, podaj. Podaj. Dobre, Freddy, dobre. Freddy, podaj mi, podaj. Podaj, Freddy, podaj. Dobre, ďakujem. Poď, Freddy, poď. Dobre si robí, Freddy. Podľez. Dobre, Freddy, dobre. Príď. No, tak. Dobre. Freddy veľmi pomáhal svojmu pánovi aj počas nedávnej zimy. Keď napadol sneh a ešte nebolo očistené chodníky a miesto, aby som sa dostal k autu, tak som zapadol v snehu a nemohol som sa pohnúť ani dopredu, dozadu. Tento psík ma z toho snehu dostal. Do práce chodieva Jozef Kahn autom. Zatiaľ si vie vozík naložiť do auta aj vyložiť. V prípade, že ten vozík nejakým spôsobom, že ho zle ubrzím alebo čo sa vzdiali ďalej od automobilu, tak ho dokáže či už potlačiť alebo potiahnuť bližšie, priblížiť mi ho a ja si ho potom dokážem vyložiť do auta. Teraz si už Jozef Kahn svoj život bez Freddyho nevie predstaviť. Zo dňa na deň cítim, že ako sa približujeme k sebe, že vytvára sa vlastne taký medzi nami taká dvojica. Pes sa ako pomocník pre nevidiacich vo svete používa viac ako 200 rokov. K tejto skupine sa len nedávno pridali aj asistenčné psy. Úlohou takéhoto asistenčného psa je pomáhať ťažko zdravotne postihnutým, napríklad vozičkárom alebo ľuďom, ktorí potrebujú k svojmu pohybu barly. Týchto psov je zatiaľ na Slovensku veľmi málo a v Banskobystrickom kraji je len jeden. Volá sa Freddy a Jana Grajciarová sa porozprávala s jeho pánom, Jozefom Kahnom z Banskej Bystrice. Ja som vozičkár a tiež som rozmýšľal o nejakému psíkovi, o nejakému spoločníkovi, pretože už dlhé roky žijem sám a samota nie je to najlepšie, čo človek potrebuje s niekým vždy byť. Tak som rozmyslel, že nejakého psíka by som si zaobstaral. Čo všetko musí ovládať asistenčný pes? Asistenčný psík, okrem tých základných cvikov, teda na poslušnosť, sa vychováva proste individuálne podľa potrieb zdravotne ťažko postihnutého človeka. Tento psík dokáže otvárať dvere, podržať dvere, keď nimi prechádza vozičkár, podávať akékoľvek predmety, od minci až po mobil. Všetky predmety, na ktoré ukážete, niektoré pozná aj podľa mena
Na niektoré musíte ukázať a on vám ich zdvihne, keď vám nejaký predmet spadne, kľúče a podobne. Dokáže vám vyberať prádlo z práčky. V zime vám pomôže, napríklad sa dostanete do takej situácie, že ste v snehu a nemôžete ani dopredu, ani dozadu. On vás tade vytiahne. Pri nejakom miernom stúpaní v kopci vám dopomôže teda ťahať vozík. Keď ste mimo vozíka nakreslili a vozík máte vzdialený, tak vám dokáže ten vozík potiahnuť k vám bližšie. Prípadne, keď používate palice, barly, takisto vám ich podá. Dokáže veľmi rýchlo sa naučiť rôzne príkazy a nejako ich aj spolu kombinovať. Keď som išla sem k vám na miesto, kde pracujete, tak tu boli pomerne také ťažké dvere. Dokáže podržať aj takéto ťažké dvere, ktoré sa zatvárajú ako samočinne? Áno, dvere, ktoré majú aj to zariadenie bráno, ktoré sú ozaj ťažké a ten vozičkár má čo robiť, aby ich trošku aspoň pootvoril. Tento pes mu ich pomôže nielen otvoriť, ale ich drží, pokiaľ cez tie dvere prejdete. Takže je to veľmi veľká pomoc pre takéhoto človeka. Zdravému človeku by sa zdali tieto maličkosti také banálne, ale pre vozičkára, pre ťažko telesne posunutého človeka je to naozaj veľká pomoc a človek sa stáva takým samostatnejším, mobilnejším tým pádom. Jozef Kán je svojim priateľom Freddym doslova nadšený, pomáha mu prekonávať vysoké obrubníky na ceste, dostane ho z ťažkých situácií, v ktorých by si sám neporadil, ale nie len to. Asistenčný pes Freddy, ktorý pomáha Jozefovi Kánovi z Banskej Bystrice, je so svojím pánom 24 hodín denne. Predtým, ako sa prvýkrát stretli, prešiel Freddy špeciálnym výcvikom, no nielen on sa musel pripraviť. Janu Grajcierovú zaujímalo aj to, ako sa pripravoval jeho majiteľ Jozef Kán na vstup Freddyho do jeho života. Ten psík vlastne je všade s vami, ja pracujem a mal som trošku obavy, pracujem na strednom odbornom učilišti elektrotechnickom, kde fakticky je 500-600 ľudí denne. Tak som mal také obavy, že ako sa bude teda Freddy chovať k tým ľuďom a ľudia k tomu psíkovi. No ale zvládol to veľmi dobre, tento psík, a stal sa vlastne miláčkom nielen mňa, ale ľudí aj na našom učilišti. Freddy je veľmi priateľský, spoločenský, milý, je to ešte mladý psík, takže je aj veľmi hravý. Pravdepodobne to nie je len taká tá fyzická pomoc, ako ste spomínali, že podanie rôznych vecí, ale možno je to aj taký, by som povedala, že šírič optimizmu, alebo jednoducho, že vám dokáže urobiť aj dobrú náladu. Je to tak? Presne tak. Ja už dlhé roky žijem sám. Pokiaľ mi žili rodičia, tak som víkendy trávil povedzme u rodičov na dedine. No teraz, pokiaľ už rodičov nemám, tak ostávam z víkendy doma a keď bolo zlé počasie, tak vlastne som ostal medzi tými 4 stenami doma v byte a nepôsobilo to veľmi dobre psychicky na mňa. Teraz, keď mám tohoto psíka, je to vlastne spoločník, skutočne tie myšlienky, ktoré som mal predtým, také nepríjemné, melancholické a tak to vám ten pes nedovolí. Jednoducho, on sa chce s vami hrať, on potrebuje stále niečo a vlastne aj vy, tým, že sa o toho psíka staráte, tak nemáte čas na iné takéto veci. A to, že ten psík si vyžaduje aj určitú opateru, tak vlastne vás núti niečo stále robiť. Ste stále v pohybe, čo je dobré pre takéhoto človeka. Pravdepodobne, aj keď je vonku zlé počasie, aj tak musíte ísť von, pretože Freddy potrebuje vyvenčiť. Presne, to je ďalšie, že vás bavuje akejsi takej lenivosti, že keď bolo nejaké zlé počasie, tak ste sadli do kresla a pozerali televíziu. Dneska už musím ísť s tým psíkom aspoň 3-krát ísť vonku, teda vyvenčiť a spraviť nejaký ten výbeh s ním. Takže akékoľvek počasie je, človek sa musí na to pripraviť aj s tým psíkom vonku. Ešte sme nepredstavili Freddyho, aká je to rasa? No, je to vlastne kríženec Labradora Retrievera s Golden Retrieverom. Toto sa zdá, že takéto plemeno je najvhodnejšie pre tento účel asistenčného psa, pretože je aj pomerne silne stavaný na tie veci, ktoré potrebuje vozičkár a je aj veľmi inteligentný a učenlivý tento psík. Freddyho ste dostali už vycvičeného, ale naučili ste ho aj vy niečo také špeciálne, také vaše figle, také, čo je len medzi vami a ním? No, keď som tohto psíka dostal, tak som mal tiež trošku obavy, že ako bude prebiehať medzi nami ten kontakt, ale po 3 dňoch sme sa už tak zblížili, že zo dňa na deň som cítil, že sa jeden druhého viacej a viacej poznávame.
Čo sa týka špeciálnych, no skúšali sme, že ako ten psík, či pochopí aj, keď mu ja dám nejaký príkaz nový, tak napríklad som ho naučil, mám zatvárať si koš na smeti, tak začal som s tým, že aby mi ho otvoril. On po 3-4 ukážkach už to vedel a dodnes si to pamätá. Čiže nie je problém nejaké jednoduché cviky naučiť aj sám majiteľ môže a postupne ten psík ako keby chápal, čo od neho chcete. Proste stáva sa takým úplne dokonalým pre mňa partnerom. Môže vám Freddy pomôcť aj v takom inom teréne, ako je napríklad asfaltová cesta alebo chodník? Práve, že ja strašne rád chodím do prírody, takže som sa veľmi tešil na to, že konečne budem môcť, teda že budem mobilnejší a budem môcť samostatne sám chodiť do prírody, pretože sa zaujímam hlavne pozorovaním vtákov, zbieram aj hlasy vtákov, sám si ich sa snažím nahrať, pokiaľ to ide. No pokiaľ som takéto veci chcel doposiaľ robiť, tak som musel mať vždy sprievodcu, keď som do tej prírody išiel. Pretože pokiaľ som išiel sám, tak som sa autom len dostal, pokiaľ sa dalo. A mohol som chodiť len po ceste, pretože som sa bál ísť trebárs na lúku, kde sú rôzne jamy, prípadne výmole a keď som tam zapadol, tak som sa už nevedel dostať stade vonku. Dneska to pre mňa nie je problém s Freddym, ten ma v podstate z takýchto problémov stále dostane, takže sa teším, keď sa trošku viacej oteplí, že už budeme môcť spolu chodiť do prírody. A mohol by Freddy povedať aj niečo našim poslucháčom Rádia Regina? No samozrejme, môže ich pozdraviť pekne. Freddy, pozdrav. Ešte pozdrav. Tak to boli Freddy a jeho pán Jozef Kán z Banskej Bystrice. Ani jednému z nich rozhodne nechýbal optimizmus a chuť do života. Hovorí o tom aj stará známa pravda, že vo dvojici ide všetko ľahšie.